Takže ahojte ľudia, dneska tady máme výšku na malčiliat, což, no aj na malčiliat, ale niekde, ja som to označil, z limuzínu. Tak už som odlavený, ale nebudem mať takú webku, alebo sa mi to nechce nastavovať, nechce sa mi inšalovať program. Chcem vydávať proste videjka. A tu som to označil, takže sa ideme vyjet. Takže ideme na to a ideme z limuzínu, ktorú som práve teraz kúpil za videjkom, takže nastúpime do ní. A podmienka je, že nebudeme ju môcť tuniť. A keď to vydeme, tak je to tak. Takže ideme na to a like, odber, zvoneček. Dúfam, že sa aký bude toto video ľúbiť. A hejteri, máte hejkit. Video, že nemá zmysel. Najprv natočte vy video. Takže ideme na to. Budem asi aj ticho. A toto video vy vidíte v čase, kedy som vydal vlog. Toto video vychádza v pátek 17:30, aspoň vím, ale jak to mám. Ja to natočím ve štvrtek. A tak no, takže tak no, tu by som mal zabočiť. Je to 6 mil, ale môžete napísať do komentáru, že či už ste to niekedy robili z limuzíny, že ste si ju niekedy kúpili a vyjížďali. Som to ešte nikdy nespravil. Aj, že mám či prvýkrát onlineko, no nie prvýkrát, už tady vidíte videá z onlineka. Ale ešte predtým, keď som proste měl to onlineko, tak proste som nevedel si kúpiť tú limuzínu, lebo proste som mal klasické GTAčko a už sme na dálnici ináč. Tady to čo je voľno. Business bet. To nás nezajíma. Môžete napísať, či robíte týto business bet, lebo ja ne. Ja to nebavím. A takto nechejtíte ma, že nevím, kde je maučina, lebo... Co robíte? Lebo... Nejaká, že to nevím, ale proste nevím to označiť. Tak. Takže tak no. A vyjde už aj vlog pred týmto. Vlog by měl vychádzať 17:00. 17:00 bude premiéra. No. Premiéra bude už od 16:55. Takže tak no. A toto video bude vychádzať z klasik. A však to už vy vidíte. Od rána mi hraje v hlave pesnička, že ale nevím, že ktorá to je. Vím tu melódiu, že sa mi zdá, že to je nejaká anglická pesnička. A máte to čuduje nejaké hlasy? Ty si nevšímajte. Ty vole, niekto zrazu. Fúha, ešte som to nebyl ja. Môžete si ešte aj kúknúť video ze včerajška, čiže u mňa z dneškajška, keď som to natáčal. U vás ze včerajška videa. Hejtri, ďakujem. Lebo hejtri, ja vám ďakujem. Ja vám ďakujem za to, že
Vy robíte zliadnutia. Ja vám ďakujem. A že mi píšete nejaké komentáre, mi to je jedno, píšte si, co chcete. Mi to je iba prospešné. Mám väčší preklik, takže tak no. A čo budú vychádzať videa každý deň? Aspoň tí vlogy. Počkej, jedno video máte zaručené každý deň. Ak je to poruším, uvidíme, co sa bude dít. Môžete vymysleť do komentáru nejaký trest. A dám na storíčko na Instagram nejakú fotku. To je jedno. Môžete. Barco. Že keď to poruším, tak za každým mi vymyšlíte nejaký trest. A ten najlajkovanejší vyberem a ten budem robiť za každým videom. Takže dajte niečo, že buď niečo, co bude dosť trápne, alebo niečo, co bude dosť hard. Ale tá limuzína dobre drží na ceste, fajná. Už iba míla 42. A akože dosť jede, fajná. Za chvíľu sme tam. Aj rýchlo jede ako. Fajná. Mňa zaujíma, keby som tam dal turbo, že koľko jede. Ty vole, tak toto som spravil dosť na hovno. Ale ani raz som nenabúral, což je dosť na hovno. Tak, čo to je dosť. Tak, toto je na hovno. Fúha, oni sa otvorili zadné dvere. Fúha. Oko vypadá dobre, fajne. Dobre, ja som to dal hen tam niekde, čiže ideme za tým. Oh. Najprv mi odpadne kapota asi. A musíme dojít až k hentému bodu. Tu nekončíme, ale ideme do toho, že tam ideme úplne k moru. No k oceánu. Či co to je? Skúsime vidieť na túto skalu. Skúsime. Tak ne, dobre, ideme ju utopiť. Opa. To je loď. No dobre. Dobre. Tak. Dobre, ja už asi umrem. Necháme ho umriť. Experience. OK, už je venku, takže neumrel. Dobre, toto by byl konec videa. Like, odber, zvoneček. Dúfam, sa vám video ľúbilo. Je to taký kratší. Ale ešte bude jedno video vlog z celého dňa. Čiže OK, dáme super. Like, odber, zvoneček, sledujte ma na Instagrame mirec.podtržítko.kv. Všetko malým spolu. A čus. A potom sledujte ma na Instagrame. A tešite sa na ďalšie videjka.